Pán minister, dobrý deň. Čo? Ide sa na výbor, dobre? Dobrý, na výbor. Novinári sme na výbor. Nemáme novinársky preukaz a prestaňte s týmito hlúpostiami konečne. No, počkajte sa, mám taký pocit, že ste nekompetentní tam vôbec ísť, lebo ste nejaký agresívny, áno? Som agresívny, ak vidím hlupáka. No počkajte, páni, takto som ho nebavte. Nech sa páči, čo je? Dovidenia, áno? Čo je dovidenia? Nekoľký typ. Jaké dovidenia? Ja idem na výbor. Ja neviem, aké ste redakcie? Gin. Gin. Dobre. Nech sa páči, dobre, poďme. Ja mám tiež problém s niektorými pasážami toho, čo ste povedali, lebo teda ja som ten, ktorý sa stretol dalej. A nie, ja sa len opakoval, nie? Čiže niečo súkromné idete? Áno. Áno, dobre. A potom ešte môžem aj dotazku? Nie. Prečo? Ma nezaujímate, neviem, kto ste. Dani Martin, Gin Media. Áno. Ale ako... Aj verejnosť. Neprajem si s vami hovoriť. Ani vaši voličom. So mnou nič? Aj ako? Teda ma poznáte, keď chcete so mnou nič mať. Meno poznám, hej. Áno. Zlom alebo dobrom? Nechajte ma rozprávať. Dobre. Bez vašej kamery. Prečo? Bavíme sa súkromne. Off record a súkromne. Áno. Off record, súkromne, na pôde Národnej rady. A tu klamete, lebo hovoríte, že ma nepoznáte na druhej strane, takže zase ste klamári iba. No dobre, dobre, tak takíto klamári tu chodia po parlamente, že sú aj drzí. Takže aby ste vedeli, koho na budúce voliť, nie takýchto smradov. Tak odchádzam, normálne som sa rozčulil. Nejaký tento bude hovoriť, že so mnou nebude rozprávať. Čo som ja? Menej ceny, alebo o čo tu ide? Tu fakt žiadna náprava nepomôže, iba táto tu, hej. Vaského náprava. Lebo... Čo tu je za drzosť, hej? Selektovať, s kým rozprávať. Slušne som tam postavil, chcem sa dať otázku, že je odborník na Dalaj Lámu, lebo tam hovoril o Dalaj Lámovi dneska. A on na mňa vybene, že zónu nesie nič mať. Ale však nie, zónu nemusí mať, ale s jeho voličmi, hej. No toto budeme voliť, takže tak. No víte, ešte budeme nakoniec aj kamaráti, podám vám ruku, pardon, hej, to bolo vzájomné oné. Ale aspoň ste sa vyškolili dneska, že občiansky preukaz. Dovi.